Bratislava, hlavné mesto, v spolupráci s VUB bankou zorganizovala verejné podujatie, ktorého cieľom je zozbierať odpady z prírody v 3 chránených areáloch: Pečňanský les, Sový les a Hrabiny. Našou úlohou je zanalyzovať odpady, ktoré boli v rámci tohto podujatia vyzbierané. O tom, že odpady nepatria do prírody, hovoríme už veľmi často a veľmi dlho. Napriek tomu je to bežná realita na celom Slovensku. Pekný deň prajem. Povedzte nám, čo je za myšlienkou projektu Vyčistíme si Pečňanský les, Sový les a Hrabiny v blízkosti Bratislavy? Myšlienka je veľmi jednoduchá, tým, že veľa ľudí aj počas pandémie trávilo veľa času vonku v prírode a často ich nenapadne si so sebou zobrať vrece na odpad, aj keď by možno nejaký odpad vyzbierali v tom okolí, kde sa pohybujú, lebo ľudia to začali veľmi intenzívne vnímať. Preto sme sa rozhodli dať im tieto nástroje ako vrecia, rukavice k dispozícii priamo na vstupe do lesa a zorganizovať potom následne odvoz a nejakú analýzu odpadu, aby jednoducho sme pomohli tým lesom, zbavili ich špiny a mohli si to viacej užiť všetci a prírode bude lepšie. Čo si myslíte, že bude najčastejší odpad? Ja si najviac všímam plechovky od rôznych nápojov a potom také papieriky od všetkých možných sladkostí, ktoré si ľudia so sebou zoberú a nejak si ich potom nevedia zobrať naspäť. Takže toto je môj tip. V tejto analýze sme triedili odpady, ktoré vlastne podliehajú 5 povinným zložkám pre triedenie, čiže sú to plasty, kovové obaly, papier a lepenka, sklo a kompozitné obaly na báze lepenky, tzv. Nápojový kartón. Ďalej sme sa zaoberali triedením elektroodpadov, batérií a akumulátorov, triedením pneumatík. Sú to 3 druhy odpadov, ktoré podliehajú tiež pod rozšírenú zodpovednosť výrobcov. Doplňujúce triedenie bolo zamerané na druhy odpadov, ktoré sa nachádzajú v komunálnom odpade. Bežne v komunálnom odpade to znamená, sú to zložky, ktoré občan jednak vie odniesť do zberného dvoru, alebo vie to odniesť v rámci spätného zberu do elektropredajní, do predajní, kde sa predáva vlastne takýto tovar ako doplnkový. V rámci odpadov komunálnych sme našli významné množstvo objemných odpadov, ktoré vlastne sú stavebnými odpadmi. Našli sme potraviny, čiže biologicky rozložiteľný komunálny odpad. Značné číslo nám tam robil textil, obuv, šatstvo. Boli tam aj povedzme nejaké koberce, ktoré boli zaradené tiež pod objemný odpad. Káble sme tam našli, ďalej druhy ako neobalové kovy, to znamená nejaká železná roxorová tyč. Našli sme tam ešte nebezpečné odpady, to znamená tie jednoznačne patria na zberný dvor. Boli to najmä obaly z nejakých chemikálií alebo z nejakých motorových olejov, prípadne z nejakých riedidiel. Tak povedzte nám, aké máte pocity potom, keď ste videli teda, čo všetko sa v tej prírode našlo a ako prebieha tá analýza, aké emócie to u vás vyvoláva? Keď som to videla na jednej kope, tak som strašne rada, že sme sa vôbec do toho pustili s tými ľuďmi a že všetci pomohli a vyzbierali sme to množstvo. A keď sa to otvorilo, tak ja som bola strašne prekvapená, čo tam je. Mala som nejaké očakávania, ako to bude vyzerať, ale tá realita je úplne odstrašujúca. Najmä keď si človek uvedomí, koľko odpadu sa nachádza vlastne na chránených územiach a vôbec by tam nemal byť. Ako vidíte, v prírode sa našla pestrá paleta rôznych druhov odpadov. Najväčší podiel pripadá objemnému odpadu, ktorý po správnosti patrí na zberný dvor. Je to až 28%. Hneď za ním nasledujú plasty s 18%, zmesový odpad so 14%, sklo s 13%, textil šatstvo v rozsahu 11% a spomenieme ešte kovové obaly v rozsahu 6%. Samozrejme vidíte na grafe aj ďalšie druhy odpadov, vrátane nebezpečných odpadov, ktoré v prírode takisto nemajú čo hľadať. Keď si podrobnejšie posvietime na plastové odpady, tak vidíme, že najväčší podiel zaberali nápojové PET fľaše až 29% a hneď za nimi nasledujú neobalové plastové výrobky a v menšom zastúpení potom sú to rôzne iné druhy plastových obalových materiálov. A na tomto grafe vidíte iba tie druhy odpadov, ktoré spadajú pod rozšírenú zodpovednosť výrobcov.
a tiež tam dominujú plasty so 17,7 kg. Hneď za nimi sklo a v závese kovové obaly. Ďakujeme organizátorom podujatia zameraného na zber odpadov v chránených územiach Bratislavy. Ďakujeme tiež všetkým, ktorí pomohli s analýzou vyzbieraných odpadov a veríme, že sme priniesli zaujímavé informácie a tiež veríme, že sa v budúcnosti podarí minimalizovať množstvo odpadov, ktoré končia v slovenskej prírode. Ak sa vám toto video páčilo, sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom. Ďakujeme.